Už od malička som v mojom synovi videla naklonosť posvetným veciam. Panna Mária je jedinou ženou môjho života. Spoveď je ako oheň, vďaka ktorému balón vystupuje do neba. Aby sa mohol vzniesť do výšin, potrebuje sa zbaviť záťaže. Eucharistia je diaľnicou do neba. Aj napriek predsudkom okolitého sveta vedel vo svojom srdci nájsť empatiu na pomoc chudobným. Sono destinato a morire. Neostávalo mu veľa času, ale on sa tešil domov k otcovi. Bol mladý a predsa sa od neho mali dospelí čo učiť. Narodil sa v roku 1991 a zomrel v roku 2006, čo nie je až tak dávno. Bol nám veľmi podobný, ale dobu, v ktorej žil, využil na konanie dobra. Povzbudzoval k častej spovedi a sám na ňu chodil každý týždeň. Úcta k Eucharistii, o ktorej často hovoril, že je diaľnicou do neba, ho viedla k vytvoreniu webovej stránky, kde zaznamenával rôzne eucharistické zázraky a informácie o nich. Medzi ľudí, ktorých ovplyvnil, patria bezdomovci, pre ktorých sa často vzdal svojho vlastného obedu. Ind, ktorý sa vďaka nemu a rozhovorom s ním obrátil, učitelia náboženstva, ktorí k nemu chodili pre rady, a mnoho ďalších. Ako 15-ročnému mu diagnostikovali leukémiu, no nestracal svoj optimizmus a tešil sa do svojho nebeského domova. Zmenil mnoho životov a doteraz nás ovplyvňuje. Karlo ma inšpiroval asi najviac v tom, že si dokázal zachovať čisté srdce aj v modernom svete. Jeho dobrota ma inšpirovala. Verím, že aj malý kompliment dokáže niekomu zlepšiť deň. Karlo ma naučil uvedomiť si dôležitosť Eucharistie a spovede. Som presvedčený, že blahoslavený Karlo ako ty je inšpiráciou pre nás všetkých. Najmä v tom, ako žiť všedný každodenný život mimoriadne. Učí nás, že byť in znamená pozývať Krista do každého dňa.